Čekujeme, čo majú. Flašku. Rozumieš? Motory Mark 3. Včera som bol ešte čo na pomoču, tam bolo dobre narvané. Tam bolo 5-6 minút. Ale stále ručička ty nejako behá. Čo, palivová? Čo? Palivová? No. Na nulu, tak na nulu. A tak víš ako. Kde čaká? Pripravil som. Super. Čo? Fakt! Ale kde, na boku alebo? Čo ja viem? Pri progrese. Dneska s dálkovým som dal zaplotíme. Nebudaj. Máš tie problémy teda. Ja to pičovinu natáčam. Máš pravdu pičovinu. Posledný sekúnd si beráme Pepu. Pokiaľ tam bude sám. Je tu sám. Tu je. Posunte sa, váže. Na kolená toto. Na podmalinky. Kurva. Počkaj, posun sa, kurva, posun. Musíš dať nohu ven z okna. Ty si pribral. Ja som schudol, ty kokot, ešte si pribral, sviš. Čo má ešte žranicu ste kupovali, ne? Oni, ne, toto bolo, keď sa to do auta. Odobky. Langoš. To je bráchu. Hej. Igor, do piče. No, Kurva, keď máš kredit na volanie, tak mi zavolaj, neprezvánaj ma. no už nemám kredit na volanie. No tak ani neprezvánaj, Jaše. To ty hovoríš, že darmo budeš prezvánať, keď mám vypatý telefón. Ja som ťa neprezváňal. Oles ťa prezváňal. A ty čo nebal, že nemáš... Vidím, že tvoj štýl sa nezmenil ešte. Áno, Za furt roky. oldies. No, furt. Ja som dneska bol kúpiť kredit, Pepo. Joj, tak ty si potom inak bohatý. No, bol som. Vidíš do zákruty, musíš vypnúť rádio, alebo čo? Ne, keď štartujem, musí vypadať rádio, a to bez srandy. To je hneď lepšie. Vidíš smerovku, musí výjsť, lebo baterka nestíha, ale smerovka a rádio. Keď sa zapáte rádio, tak nenaštartuje. Ale naštartuje. Ale ne. Ale áno. No, poďme. Musím vás vystúpať, lebo som tu. Čo to máš, Jakub? Impera.